Dajte rozhodnúť plénum o námietke. Dávam námietku, že nemohol som vystúpiť v skrátenom konaní, nemohol som vystúpiť v prvom čítaní. Teraz, keď chcem vystúpiť v druhom čítaní, nedávate mi slovo. Minule tu mali kolegovia, v piatok s tým dovolili vystúpiť. Chcem, aby ste mi dali vystúpiť. Pán Gašpar, chcem slovo. Chcem sa vyjadriť tomu, ako budete brať z Kamenických 2,7 miliardy ľuďom v roku 2025. Zvyšujete si platy, pán minister? Zvyšujete si platy a mne nedovolíte vystúpiť? Mne nedovolíte vystúpiť? Nie, že tiško. Vy tu môžete rozprávať, koľko chcete a ja mám byť ticho? Ja som taký istý poslanec, jak tu je Gašpar, jak je Danko, jak vy ste minister. Nevykrikujte. A čo mi k tomu poviete? Buďte slušní, tu všetci hovoríte o slušnosti, buďte slušní. Tak mi dajte povedať kľudne svoj názor. To si vyprosujem. Keď mám byť slušný, dajte mi slovo, aby som mohol povedať svoj názor, pán Gašpar. Vy tu hovoríte o slušnosti, chcem, aby ste mi dali slovo. V skrátenom konaní som nemohol povedať nič, lebo ste zrušili skrátené konanie. V prvom čítaní nemohol som povedať nič, lebo ste mi nedovolili, aby som vystúpil. Len niektorí poslanci vybraní, ktorí ste si povedali, ja chcem mať slovo, slušne budem hovoriť, dajte mi slovo. Jasné. Dávam pokyn na vypratanie miest určených pre verejnosť. Dajte mi slovo. Dávam pokyn na prerušenie televízneho vysielania z rokovacej sály aj vnútorný okno. Dal som námietku. Dávam námietku. Jak za komunistov. Vy budete rozprávať, kto môže, kto nemôže. To nie je vaša národná rada. To nie je vaša národná rada, pán Gašpar. To je národná rada všetkých ľudí na Slovensku. A takisto vy ste rovnaký poslanec, ako som ja. A len preto, že mám napísaný nadpis, ktorý sa vám nepáči, len preto majte vykazovať, to je úplná hanba, čo robíte. Hanba všetkým ľuďom, aby to všetci sledovali, lebo už teraz dal príkaz, aby tu nemohli byť kamery, aby to nikto nemohol vidieť. A ešte teraz zneužijete tých policajtov, že teraz oni chudáci budú tu musieť prísť a vykázať. Toto je vaša politika. Sačka, kravaty, 10-tisícové obleky, ale keď niekto donesie tričko, tak ho dáte vykázať. A keď chce vystúpiť, mu to nedovolíte. Ani v skrátenom konaní, ani v prvom čítaní a teraz ani v druhom. Tak som isto poslanec, jak vy. Už sú vykázaní všetci? Je to v poriadku? Dobre? Už je to v poriadku? Dobre. Ďakujem. Policajný prezident. Dávam pokyn na vyvedenie poslanca Šipoša z rokovacej sály príslušnou službou Úradu na ochranu ústavných činiteľov. Nech sa páči. Zneužiť policajtov teraz. Chudáci policajti nám budú musieť vykazovať. Lebo Gašpar sa rozhodol, že ich bude na to zneužívať. Upozorňujem taktiež všetkých poslancov, že to, že načatovate sále rokovacej tiež rozpore s rokovacím poriadkom paragraf 32. Vykážte všetkých poslancov. Vykážte. Pán poslanec, budete vykázať len vy. Dobre. Lebo vám patrí Národná rada. Vy ste majiteľ Národnej rady. Vy budete rozhodovať, či ja môžem hovoriť, nemôžem hovoriť. Takisto som bol zvolený, môže vám našepkávať pán Danko, koľko chce. Vy ste sa rozhodli, že v piatok necháte poslancov a mňa dneska vykážete. Vy ste sa tak rozhodol, pán Gašpar. A vy ste sa rozhodli, že budete na to zneužívať policajtov na to, aby mňa vykazovali za to, že chcem povedať svoj názor. Chcem povedať, že 2,7 miliardy eur idú okradnúť v budúcom roku obyvateľov Slovenskej republiky. Že pred voľbami sľuboval Fico, že nebude žiaden štandard zobratý. Že Danko hovoril, poďme spoločne na billboardoch, poďme spoločne zastaviť zdražovanie. Že Pellegrini rozprával, že stop zdražovaniu, že lacnejšie energie budú, hovoril Pellegrini. Vďaka vám, áno. Vy ste teraz prišiel a v roku 2023... Ukradli ste 0,5 miliardy samospráv. Kde som ich ukradol? Komu som ich ukradol? Komu? Ani policajti už nechcú byť zneužití. Ani policajti. Poďte ma vykázať vy sám. Zločinec, ktorý zneužíval policajtov, lustrovali Jána Kuciaka, jeho bydlisko. Do mesiaca Ján Kuciak bol so snúbenicou zavraždený. Tu sa mu pozrite do očí. Toto je ten zločinec. Hrdina. Jasné. Zločinec, ktorý podriadenému policajtovi prikazoval, aby ten, kto okradol živnostníkov pri Váhostave, aby na to nedoplatil. O širokom hovorím. Tento tu. Zločinec, ktorý vydal policajný zbor do rúk nitrianskej mafie, Norbertovi Bederovi.
Človek priamo zodpovedný tým pádom za smrť Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Tu sa mu pozrite do očí. Tento tu bude kázať o morálke. Tento tu chce byť sudcom. A ešte syna svojho si zvolí za šéfa Sisky. Mia Familia. Proste Mia Familia. Viete, čo je skrátka Mia Familia? Skrátka Mia Familia je mafia. Lebo si dosadzujú rodinných príslušníkov na najvyššie pozície, otec podpredseda parlamentu, syn šéf Sisky a oni si myslia, že môžu robiť všetko. Proste oni nás tu budú kadrovať, vyhadzovať. Budú hovoriť, či môžeme mať tričko, alebo môžeme mať len drahú košeľu so sakom. Na budúce nám budú hovoriť, že ako máme byť ostrihaní, aby sme boli presne tak, ako pán Gašpar. Aby sme písali všetci modrým perom. Proste jak za komunistov. A ešte policajtov ide posielať na mňa, preto, že si chcem povedať svoj názor k rozpočtu Slovenskej republiky. K tomu, ako Kamenický s Ficom, s Pelegrínim idú okradnúť obyvateľov Slovenskej republiky o 2,7 miliardy eur. V zmysle rokovacieho poriadku vás vyzývam, aby ste ma nasledovali von z rokovacej sály. Keďže ja nechcem, aby ste boli zneužití na to, čo tu robia, tak vyjdem s vami. Nebudem robiť žiaden aktívny ani pasívny odpor. Nebudem vás do toho zaťahovať, lebo vy s tým nemáte nič spoločné. Tento človek ma vykázal, pretože som chcel povedať svoj názor a ja s vami normálne pôjdem. Pretože ste normálni chlapi. Ale chcem, aby celé Slovensko vedelo, že kvôli vám som nemohol povedať svoj názor. Tleskajte si, hrdinovia! Dobre, proste je tu kvôli Gašparovi, nechcel som, že by vás zneužil a robíte si svoju robotu, chápem to.